Takže čaute ľudia, ja vás vítam u nového videjka, no a dnešného videjku som tu Slendrina the Cellar. Samozrejme, vonka prší extrémne, brutálne, mega prší. Ak budete počuť také padanie kvapiek na parapetu, tak si to rozhodne nevšímajte, to znamená, že ignorujte to normálne, berte to ako keby to tu nebolo. A keď to možno nepočujete, to je jedno. Dobre, a my tam máme play, dáme Cellar 2, samozrejme my sme minule skončili na Cellar jednotke, pokiaľ len takto máme iba jeden život, dáme normálne medium, no a ideme na to. No ok, klasicky tu máme prvý exit, ktorý samozrejme nepôjde otvoriť, to je úplná klasika. Ako sa tak pozerám, tak tu máme iba jednu miestnosť, tak a jedné dvere, také dobré. Ok, a máme tu také schody, čo je iné trošku, ako to bolo v Cellar jednotke. Ideme kam? Počkaj, tu mám dačo. Ja to je exit, jasné. Takže ja idem doprava, vždy chodí doprava. Tu otvoríme prvé dvere a v prvých dverách máme rovno prvú knižku, čo je extrémne nice. Čo znamená, že ideme do druhých dverí. Tam nič, tam sú samozrejme zamknuté, ideme sem. A tu máme čo? Tu máme ďalké dvere, nice. Tu máme súdy a tu máme kľúč. Že som si ho ja všimol. Inak kamarát mi vravel, že v Cellar Slendrina the Cellar 2, že tam je normálne aj Angela, Grannyina mama, že tam je a je tam aj ten pavúk z Granny 2. Čo som zvedavý, riadne keď sa tam dostaneme vo videách postupne. Ja, že tu použijem kľúč. Neviem, prečo som si to myslel. Ale ja, lebo to boli také dvere. Neviem prečo. A máme tu rovno knižku, free knižka. Nice. A tu samozrejme nie je už nič. Aha, použili sme druhý. Tak sme presa použili kľúč do tejto miestnosti. A teraz sme dade inde. Tu je ten pavúk. Nice. Však ma to nezabije. Prosím. Dobre, nezabilo ma to. Mám tu knižku, nice. Dobre, už mám 3 knižky z 8. Ja natočím 2 minúty. OK, mám tu skriňu, tam bude samozrejme tak nebude. OK, tak ideme ďalej. Ježiši, Slendrina. Ježiš. Opa. OK, to je krv, to sa normálne obesovalo. OK, no tak ja idem hore. Docela sa bojím. Aj keď možno tu nič nebude. Ja som nechcel použil kľúč. Oplatilo sa, jedna knižka tam bola. Oplatí sa kúkať za dvere v 2, akože túto, v Cellar 2, lebo neviem, či tam to čo je, zatiaľ som tam nič nevidel. Sice som pozrel po 2 dvere, ale možno tam môže dať čo byť. Samozrejme iba kľúč, pokiaľ viem, tam môže byť, či aj knižka, Ježiši Kriste, či aj knižka tam môže byť, ja neviem vôbec. Takže ideme ďalej a ideme kľúč, nice. A ideme sem. Počkať, čože? Ja neviem, kam idem. Ja som sa stratil. Počkať, to chcete povedať, že som už pozeral celé to, ne? Počkať, ja som prišiel správa. Teraz musím ísť sem, do tohto zamknutého. A tu nie je nič, super. Tak som zbytočne využil kľúč. Zbytočne, ale super. Zbytočne úplne. Tu nebolo nič. Tedy, a ja som nešiel tady to vlastne ešte. Yes. Počkaj, išiel. Aha. Počkaj, toto som bol. Nebol, to je knižka, nice. Nice. A tu som bol, dobre, tak naspäť. Bože, ja neviem, kde som teraz. Ja neviem, kde som. A ja musím ísť teraz z tejto miestnosti aj rovno. Tak, a tu není nič, super. Počkať. Čakaj. Dobre. Tu nič, nice. A obraz. To bolo ja. Ja som to úplne čakal, kámo, ja som to úplne čakal. Som to čakal, že na mňa vyvápne. A to sa chceš akože zľaknúť, hej? Ty vole. Kto by sa už toho zľakol? Ja teraz vôbec neviem, kde som. Ideme doľava. No jasné. A čo? No čo ty, opica? Čo myslíš, že ma zerval pred nosom? Čo? Si myslíš, že sa zľaknem?
Veľký Oni sa zľaknem. A mám tu knižku, super. Bežíme naspäť. Bež. To som sa mal zľaknúť. Bež. Som zrejme to napísal to isté, čo v minulom dieli, že mám bežať k exitu a stlačiť a 3, 2, 1, teraz. Dali sme to.